Čaute ľudia, vás zdravím pri tomto prvom diele sej Minecraft. Takže dneska si ukážeme, ako postaviť crafting table, ale ja to nemusím, lebo ja ho už mám. Takže čaute. A tento mladý, nádejný muž našiel prvý diamant po jeho 1 623 223 let's play, keď vypil metanol a jeho babka ho drbla s panvicou po hlave. On okamžite spadol zo stoličky a na mieste bol mŕtvý. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 Hopa čipa, koniec.